Pod komínom vatra horí, pod komínom vatra horí, hej, pod komínom vatra horí, švané devča, hlava bolí, hej, pod komínom vatra horí, švané devča, hlava bolí. Prečo by ju nebolela? Prečo by ju nebolela? Hej, prečo by ju nebolela? Ja keď ona včera večer zahorela. Hej, prečo by ju nebolela? Ja keď ona včera večer zahorela. Moja milá, nic nemáme. Moja milá, nic nemáme. Ej, moja milá, nic nemáme. Enen co si zováráme. Ej, moja milá, nic nemáme. Enen co si zováráme. Priložíme víco k vícu. Priložíme víco k vícu. Ej, priložíme víco k vícu. Pozdravíme večernicu. Ej, priložíme víco k vícu. Pozdravíme večernicu.